Ber, moje meno je Tomáš Taraba, som poslanec z Národnej rady a predseda Národnej strany a opäť prináša môj pohľad na to podstatné, čo sa tento týždeň udialo. Tak ako som predošlý týždeň navizoval, tento týždeň malo prísť k hlasovaniu o tých základných reformách, o ktorých táto vláda už rozpráva viac ako jeden rok. Tieto reformy si dala schváliť pre istotu v Bruseli, to znamená naviazala na schválenie týchto reforiem peniaze z Európskej únie, aby mala väčší vydierací potenciál na Slovensku, aby mohli opakovať, že ak neschválite tieto reformy, Brusel nám nedá žiadne peniaze. Pričom nie Brusel nadiktoval, ako tie reformy majú vyzerať, ale nadiktovali si ich presne oni sami. Pamätáte si takto pred rokom, rozprávali o nejakom pláne obnovy, ktorý je vo výške 6,5 miliardy eur. Mimochodom je to približne o 13 miliard menej, ako táto vláda za dva roky dokázala Slovensko zadlžiť. To znamená, tých 6,5 miliardy eur nepredstavuje absolútne žiadnu zásadnú zmenu pre Slovensko, pretože to by sme sa o tom mohli baviť v prípade, že by táto vláda neurobila za dva roky 20 miliardovú sekeru, ale keďže ju urobila, tak tým pádom, aj keby všetkých 6,5 miliardy eur bolo využitých zmysluplne, ale keď sa pozrieme na tie projekty, na ktoré to naviazali, tak o tom nemôže byť ani reč, pretože z drvivej väčšiny tých projektov Slovaci nič nepocítia. Tak aj keby čokoľvek z toho pocitili, tak sa stále bavíme o tom, že táto vláda narobila dlh za 2 roky 13 miliard, čo je asi 13-ročný dlh, ktorý za normálnych okolností robilo Slovensko. Prvá reforma o národných parkoch dopadla fiaskom, hlasovanie sa už predĺžovalo dva týždne, nakoniec k nemu ani neprišlo, ale to, čo, k čomu prišlo a čo by som teda e, nikdy neveril, že príde za tejto vlády, e, boli sme svedkami očividného pokusu o politickú korupciu. E, predkladateľ zákona pán Šíbl ktorého mimochodom sa stavím, že v podstate nikto na Slovensku ani nepozná. Je to ochranár, ktorý, o ktorom kolujú informácie, že sa e, obrazne pedané privezoval v tej generácii, keď sme ako Slovensko dobudovávali alebo rozhodli sa dobudovať e, Gapčikovo na tak tento pán údajne sa tam mal privezovať ostromy vtedy na protest a presne táto generácia proste ľudí, ktorí nám to vtedy malovali čierne scenáre, že ako ekologická katastrofa nastane na Slovensku, keď dostávame Gapčikovo, tak presne táto klika sa teraz zamerala, že ide robiť tieto pokusy a svoje pseudo predstavy o tom, ako má vyzerať príroda a v podstate, že kedy človek má väčšiu, menšiu hodnotu ako, ako medveď alebo vlk, tak títo ľudia sa teraz rozhodli, že idú si vyťahnuť ťažké, ťažké milióny z eurofondov cez svoje neziskovky a na to potrebujú nejaké územie, kde to budú realizovať a to územie potrebujú dostať pod životné prostredie. Takže o tomto celom je tá tzv. reforma národných parkov. Prosím pekne, sú tam predkupné práva, že štát, keď zomrite vy ako vlastník, nebudú vaše deti alebo kdokoľvek iný, či už povedzme dediť alebo kupovať, ale jednoducho štát tam bude mať predkupné právo na všetky tie pozemky. To znamená, že tam príde k vyvlastneniu vlastne obrovského množstva ľudí a záberu pozemkov, pretože tie peniaze budú ma natiahnuté z Európskej únie. Takže ználecké posudky dajú, že sa jedná o nejaké luky a pasienky, že to nemá de facto žiadnu hodnotu a proste takto ľudí oberú o obrovské, obrovské hektáre. No ale aby som sa vrátil iba k tej procedúre, veď o tomto sa dá nájsť veľmi veľa našich výstupeň v parlamente, osobitne podpredseda strany Život Filip Kufar rozbehol túto debatu behom leta. A myslím si, že bol v tom veľmi, veľmi úspešný. Pretože tá reforma ešte nedávno mala ústavnú väčšinu v parlamente, podporovala ju aj, laju, aj sme rodina, ale výsledok teraz je taký, že jednoducho rátajú každý jeden hlas. No a pri tom daní jedného hlasu sa udiala jedna katastrofická podľa mňa udalo za to, že pán Šíbl si dovolil prísť za už dnes opozičným poslancom, ktorého vykopli z Olana, pretože v minulosti pán Čepček, Martin Čepček hlasoval za zákony spolu s opozíciou, mimochodom za tie zákony hlasovala aj Záborská a spol. A keďže pán Čepček je konzervatívny politik, tak hlasoval za zákony, či už to bolo v oblasti školstva a snahy zabraniť tomu, aby LGBTI agenda sa vyučovala na slovenských školách, boli to zákony o ochrane života, tak toto všetko pán Čepček... ako logický hodnotový politik podporil bez ohľadu na to, kto to predkladá, no a za toho teda vylúčili, ale nevylúčili už tých ostatných, ktorí za to hlasovali. No ale teraz tento šíbl si dovolil prísť za Martinom Čepčekom a začal mu rozprávať, ako všetko sa veci dajú na pravú mieru a že môže medzi pročkovcov náspäť dovolená vstúpiť a za podmienky, že bude hlasovať za tento zákon o národných parkoch. Šibl e, mal rozprávať, že sa za Čepčeka čo prihovorí, že mu tomu robí opäť dobré meno a podobne. Je to len dôkaz toho, že sa títo ľudia kvôli obrovským peniazom, ktoré si natiahnu idú z Bruselu, e, neštitia, e, pošľapať ani tie posledné princípy, na ktorých sa tvárili, že idú vyhrať tieto voľby a to je zmena štýlu vládnutia. Jednoducho táto vláda bez sme rodiny nemá šancu mať žiadnu výraznú politickú väčšinu. To znamená, že nemajú problém očividne sa vrátiť k tým istým metodám, ktoré tu boli e, počas vlády Mikuláša Zurindu, ktorý tiež si pamätáme, že sa svojho času uchýlil k tomu, že hľadal podporu v opozícii. No a to, čo predviedol teraz Šíbl, nie je nič iné tak ako to, to referoval nám v opozícii a mimochodom Irosu, ja myslím, to aj spomenul potom vo faktickej poznámke, sa uchýlil k obyčajnému primitívnemu politickému kupčeniu s opozíciou. Lenže keďže Martin Čepček nepovedal, že za to hlasovať bude, no, tak došlo k tomu, že sa rozhodli radšej ten zákon posunúť na ďalšiu schôdzu. Takže môžeme urobiť záver, že ak by sme rodina prestala podporovať tieto vládne reformy, tak asi môžeme očakávať, že túto politickú korupciu budú sa snažiť aplikovať na čoraz väčší počet poslancov v opozícii a preto bude dobre sledovať, do ako bude pri týchto zákonoch hlasovať. Druhá vec, ktorá v tento týždeň v parlamente sa udiala, bolo hlasovanie o zákone na ja to ani akože nenazývam, že to sú nejaké prolef zákony, vonkoncom sú to nie zákony o zákaze interrupcií, pretože my tu máme každý pol rok také povinné divadlo, ktoré vo vnútri tejto vlády realizujú na jednej strane Gianikova a na druhej pani Záborská, Zolana. No ale to, čo e, bolo dokonané do absurdnosti tento týždeň, bolo, že e, vieme dobre, že tie zákony, ktoré ja považujem za obyčajné sociálne, aj to veľmi chábe a slabé sociálne zákony, typu kočíkovné pre štvrté dieťa. E, to sú zákony, ktoré to de facto boli aj za komunizmu. Tak e, každý pol rok e, táto skupina poslancov vytvorí v parlamente takú, e, takú atmosféru, že poďme sa baviť teda o ochrane života, poďme sa pobiť. E, ciganeková vždy na tom nálepku, tu si siahna reprodukčné práva žien a teraz tlačia tam tie buletiny a ona si robí to, to povinné kolečko cez médiá, ktoré jej radi dávajú tú, tú gloriolu k tomu, že ona je tá, ktorá tu jediná bojuje za ženy a potom na druhej strane Záborská, ktorá teda ona bojuje za život, ale zároveň sa snaží vždy zdôrazniť, že ale ve tie zákony sú tak bezvýznamné, že oni ne, nič neriešia. Takže vždy to dopadne tak, že vlastne ciganiková Záborská skonštatujú, že v podstate nič podstatné sa nedieje, ale tvárime sa, že sa deje niečo úplne že katastrofálne. Ja som uh, politik, ktorý si myslí, že na Slovensku by malo byť jasne posilnené právo uh, a ochrana práv dieťaťa pred narodením, pretože my všetci sme boli deti, ako to hovorí Exupery a náš každý, každého jedného života začal uh, počatím ale odmietam, odmietam sa podielať na nejakom divadle, o ktorom som presvedčený, že nie je ani úprimný, ani nie je myslený vážne. A to, čo sa udialo tento týždeň, je len dôkazom, že tu si zahralo Olano jednu nechutnú, cynickú hru. Ja som sa ich to aj opýtal, že dokedy ich toto bude baviť, že či im to nie je nedôstojné sa takýmto spôsobom k tej téme stávať, pretože... To, čo sa udelo za uplynulý mesiac, že ten zákon prešiel tým prvým čítaním, lebo normálne zákony prechádzajú tromi čítaniami a ten proces legislatívny trvá asi dva mesiace. A oni v tom prvom čítaní, teda zákon prešiel a medzi prvým a druhým čítaním, teda behom jedného mesiaca, odskočilo myslím až 8 poslancov Olana od podpory toho zákona, keď ho podporili v prvom čítaní. To znamená, že oni zistili, že ten zákon by aj mohol prejsť, veď on bol tak neškodný, že on v podstate iba posilňoval právo žien v prípade napríklad, že sa im ide štvrté dieťa na rodinu, tak by dostali kočikovné ženy, ktoré sa rozhodnú, aby, aby v prípade, že majú napríklad diagnostikovanú chorobu pri, pri počatom dieťati, tak by dostali vyššiu finančnú, by som povedal, výč, väčší finančný príspevok, aby v podstate mali kompenzované nejaké väčšie náklady, ktoré veľmi často pri narodení chorého dieťaťa s tým súvisia. Jednoducho úplne ľudské, normálne zákony a nič tam nebolo ani nie je také, ktoré by a opravňovalo Ciganiekovu robiť okolo toho tú histériu, ktorú robila. Ale to, čo je úplný vrchol, že tí poslanci z keď zistili, že ten zákon by mohol prejsť, tak oni začali odskakovať od toho, lebo som pochopil, že oni vlastne ani nechcú, aby to prešlo. Pre nich oni chcú, aby to asi bola väčšina téma. A dokonca pani Romana Tabak išla do takého extrému, do takého extrému, že povedala, že ak ten zákon, ktorý ona sama podporila v prvom čítaní, a že ak ten zákon prejde, tak ona odíde z no tak to je ako úplne, že niečo neuveriteľné. No a to, čo dne, tento, toto hlasovanie len ukázalo, že Eduard Heger, ktorý prišiel do parlamentu a ako prvotredný z Babelec zobral slovo pred poslancami tesne pred hlasovaním, kedy sa na ňo nedá reagovať, to znamená, on sa tam postavil a a začal tam apelovať na svojich poslancov, ktorých neskôr nazval 76 hrdinami, ktorí podporili ten zákon o reforme nemocníc aby prešiel teda do druhého čítania. Tak tento Eduard Heger, ktorý o sebe dlhodobo hovoril, a však poznáme tie videá aj z YouTube o tom duchom, duchu svetom a všetky tie ak to cez nich prechádza a podobne tieto, tieto, tieto ich teologické úvahy, ktoré tam viedli, tak tento Eduard Heger sa ani len jedným jediným slovom neprihovoril za to, aby zákon, o ktorom sa išlo tiež hlasovať, lebo sa hlasovalo o dvoch zákonoch, o tom zákone na, na teda, oni si to nazývajú o na ochrane života, tak dobre, nechajme to tak a o zákone o reforme nemocníc, tak Eduard Heger, tento, ktorý sa dostal do politiky tým, že že primárne proste chodili po tých kresťanských spoločenstvách, on ani jedným jediným slovom nevyzval žiadnych poslancov a už vonkoncov neposlancov z Olano, aby teda ten zákon podporili. Ja som to skonštatoval a hodnotím to, Edward Heger sa týmto stál oficiálne podporovateľom liberálnej časti koalície. Máme liberálneho premiéra, máme tam nejakých proste parazitov na tejto kresťanskej téme ochrany života, ktorí to myslia tak vážne, že nie sú ochotní pre to urobiť a pohnúť ani prstom, to znamená ani podmieniť, ani podmeniť podporu pre tieto zákony tým, že by niekto im tie hlasy dal. Jednoducho úplne nechutné fiasko. Myslím si, že títo ľudia sa totálne zdiskreditovali v tejto agende a aj toto cesto ich chcem vyzvať, ak to mienite takýmto spôsobom robiť, tak jednoducho radšej to nerobte, pretože, pretože, jediný zmysel toho je, že Cigánikova má veľkú popularitu v médiách, má, ona si na to robí kampaň a, a, jednoducho vy, ktorí za toto bojujete takýmto spôsobom, tak už, vás, už vás absolútne nikto neberie vážne. Takže takto dopalo to ich hlasovanie, chýbal tam jeden hlas ak by jednoducho tam bolo tých sedem hlasov, ktoré im odskočili, častokrát aj myslím, že to boli ľudia, ktorí ten zákon ako predkladatelia dávali. Rozumiete, čo to je za absurdnosť, že vy sa podpíšete pod zákon a potom ako predkladateľ za ten zákon nehlasujete, alebo hlasujete proti. No to, je, to proste je slovenský parlamentarizmus. Takúto skupinku ľudí už asi ani nikdy neuvidí. No a to, čo sa udialo s reformou nemocníc, Reforma nemocníc je jeden absolútny páškvil, pretože to, čo sa na Slovensku deje, ja na to dlhodobo upozorňujem, že oni držali poslancov, oni držali lekárov a zdravotný personál pod núdzovým stavom. Tí ľudia nemali žiadne ústavné a už vôbec nejaké občianskoprávne práva alebo pracovné práva počas núdzového stavu museli v tých nemocniciach byť od nevidím do nevidím. A to, čo sa udialo, že hufne začali dávať výpovede potom, ako núdzový stav sa skončil, pretože oni všetci videli, proste, že tento štát sa poprvé nevie postarať o lekárov, nevie im garantovať elementárne, slušné prostredie, pracovné prostredie. A radšej teda moho, dali výpovede, pretože počas núdzového stavu sa nedajú dávať výpovede, takže začali dávať masívne výpovede. To, čo sa udialo, že miesto toho, aby oni tie miliardy e, natlačili do, do rezortu zdravotníctva, tak miesto toho Matoviť siahol im ešte na nejakých vyše 250 miliónov, ktoré im zobral, lebo vraj ich nepotrebujú. Začali preklapať peniaze na nákup zbrojnej techniky. No a jednoducho stav v zdravotníctve je taký, že tam dochádza k absolútnej proste frustrácii a je čoraz menej lekárov na Slovensku. Všetky okolité štáty, V4, Česko, Maďarsko, Polsko, začínajú mať o jednu tretinu a viac vyššie platy v zdravotníckom sektore, takže z príhraničných oblastí slovenskí lekári odchádzajú tam. To je ďalší v podstate tlak na vlastne stabilizáciu zdravotníckého personálu na Slovensku. No a slovenská vláda miesto toho, aby teda naliala miliardy do siete nemocníc, aby si povedala, áno, poďme budovať kvalitné zdravotné strediska, poďme dobre zaplatiť lekárov, stabilizujme zdravotnícky personál, tak oni sa vybrali druhou cestou. Oni vlastne povedali, veď pozrite, máme problém s lekármi, máme problém so zdravotnou starostlivosťou, tak rozhodníme, že vlastne pozatvárame kopu nemocníc a budeme to koncentrovať iba v určitom malom počte. Takže aby som to v podstate prirovnal, tak predstavte si, že by ráno prestalo chodiť 10 autobusov, ktoré vozia ľudí do práce, pretože zistíme, že máme málo autobusárov, tak miesto toho, aby sme mali viac autobusárov, aby sme nakúpili po prípade viac autobusov, tak by sme povedali, viete čo, už autobusy nebudú chodiť z piatich staníc v meste, ale budú iba z jednej alebo z dvoch a nebudú chodiť každých 15 minút, ale budú chodiť každú hodinu. A to nazveme, že to je reforma autobusovej dopravy. Takže jednoducho je to len len zníženie dostupnosti, zníženie kvality, pretože samozrejme, že tie čakacie doby budú iba narastať, veď to je úplne elementárny logický fakt, že keď vám vytiahnu zo systému niekoľko nemocníc, no tak samozrejme, že tá koncentrácia na tie zostávajúce bude iba narastať. No a oni sa rozhodli pre tento, túto formu nemocníc. Boris Kolár zo Smerodina im to nepodporil v prvom kole, ale predpokladám, že v druhom alebo v treťom kole už im to podporí. Budú sa tváriť, že tam niečo akože doplnili, vylepšili, no proste bude to iba také divadielko pre ľudí, ale myslím si, že podporiť to podporia. Takže, takže táto reforma prešla nakonec, nakoniec teda do druhého čítania 76 hlasmi. Táto koalícia má 92 hlasov a hlasovalo za to 76, čo nadpolovičná väčšina je 76, to znamená, e, preto asi Heger týchto ľudí nazval hrdinami. E, je neuveriteľné, že vláda, čo má ústavnú väčšinu, sa teší, že má 76 poslancov, ktorí jej podporia nejaký zákon. Takže to je len vidieť ten absolútny rozklad, e, ktorý tu je. Na Slovensku nemáme už vládu, ktorá by, by riadila Slovensko. To už je takým samospadom. A jednoducho zákony, ktoré, ktoré by mala úplne v pohodlnou väčšinou proste presadzovať, tak prejdú 76 hlasmi, teda o jeden hlas viac, alebo neprejdú vôbec ako tie národné parky a musia to posúvať. Predsa len ale tento týždeň bol prijatý jeden do druhého čítania, jeden dobrý zákon. Predložila ho pani Krištúvková, hovorím to meno na schvál, práve preto, lebo si pamätáte, ako v minulosti, ako je v minulosti Uh, tak linčovali uh, tie médiá, že ona proste mala by nejaká splnomocenka pre rodiny, ale chcem povedať, že áno, ona sa venuje tejto agende a prišla so zákonom, s uh, ktorým neprišiel nikto iný v rámci koalície a to je o tom, že na Slovensku máme 2400 a o niečo viac sirvot, hej, ktorým zomreli rodičia, ktoré nedostávajú od štátu ani cent, ani jediný cent a viete prečo? Pretože Tí rodičia, skôr ako zomreli, mali odpracovať pre štát nejaký počet rokov, aby ich deti, keď oni zomru, mohli dostať od štátu 70 eur na mesiac. A tento štát, 2400 sírov tam, prosím pekne, nedokáže vyplatiť 70 eur na mesiac, pretože ich rodičia, ktorí zomreli v rôznych ja neviem, autohavariách, na choroby a podobne, nepracovali predpísanú dobu rokov, na to aby štát sa na to pozeral, že ich deti, ich síroty si zaslúžia pomoc od štátu. Poveďte mi, čo za tupu a chorú hlavu toto do e, sociálneho systému Slovenska dokázalo presadiť a povedzte mi, čo za politikov a poslancov toto dokázali 30 rokov na Slovensku e, e, sa tváriť, že to neexistuje. Máme 2400 sírovot, ktoré nedostali ani 70 eur. Ani 70 eur, pretože ich rodičia nepracovali dostatočne dlho pre štát. Podľa mňa, keď je nejaká príručka otrokárstva a vázali izmu, tak to je, to je presne tento prípad. Je to niečo príšerné. Takto vyzerá Slovensko a takto vyzerá to, čo sa v ústave tak krásne nazýva, že sme sociálne trhové hospodárstvo. Sme tak sociálne naladený štát, že z 2400 síru od nedokáže dostať ani 70 eur. Pričom všade vo svete sa vie, že sírota je sírota nie preto, že jej rodič alebo jeho rodič niečo voči štátu mal splniť, ale jednoduché sírota preto, lebo rodič zomrel a zostali sami. Takže toto je reálna tvár dnes Slovenska, takýchto oblastí je strašne, strašne veľa. A miesto toho, aby nie, sme sa bavili o 70 -tých eurách, e, my by sme sa mali baviť o úplnom prekopaní tohoto sociálneho systému, aby tí, toto sú tí ľudia, ktorí naozaj potrebujú pomoc. A e, na druhej strane máme úplne prebudnený sociálny systém v oblastiach, ktoré sú úplne, úplne nezmyselne podporované. Veľmi dobre viete, čo sa udialo na úrade práce, že v Pezinku na nejakej okresnej úrovni poslali na Balkán 24 miliónov eur. Povedzte mi, čo je to za vládu, že ona má nastavené mechanizmy tak, že tých 24 miliónov eur on, na, oni na to neprišli. Oni na to neprišli, nechcem hovoriť detaily, v parlamente to zaznelo nenašli to žiadni novinári túto informáciu, tak ako sa chvália, že nejakí novinári niečo odhalili, neodhalili nič. Odhalila to jedna inštitúcia úplne náhodným spôsobom, neodhalil to vôbec štát, neodhalili to vôbec eh, eh, novinári, odhalila to úplne tretí subjekt, ktorý na to upozorňuje, že niečo sa im nevzdá a na základe toho, keď sa začalo preverovať, tak došli na to, že ma na jednom okresnom úrade si dovolili uliať do cudziny 24 miliónov eur. Takto vyzerá na Slovensku pomoc. Ehm, myslím si, že toto už nepotrebuje absolútne komentár, je to neskutočne frustrujúce pre ľudí, je to frustrujúce aj pre tých, ktorí tieto veci musia počúvať a, a sledovať, čo sa v tejto oblasti deje rokovanie parlamentu tento týždeň sa úplne umelo predlžovalo, pretože očividne sa hľadali na politickej úrovni body, hlasy, že kto zrejme sa nejak, ja neviem, motivovali alebo vydierali, mysleli si, že získajú podporu pre svoje zákony, to sa neudialo pri niektorých veciach, preto tá schôdza prebiehala tak, ako prebiehala, ale nebola by to táto vláda, keby sa nerozhodla na konci týždňa vo štvrtok predložiť do parlamentu obrovský balík zmien zákonov, ktoré dramatickým spôsobom opäť obmedzujú ľudské práva. Problém je v tom, že opäť sa posilňuje právo moc Míka Zmysel týchto, týchto opatrení má byť ten, že zo so zamestnávateľov idú robiť inštitúcie, ako keby boli policia, to znamená, že budú... Svojím spôsobom mať povinnosť šikanovať ľudí na pracoviskách, vyžadovať od nich certifikáty. Tí, ktorí nebudú mať očkovanie, tak budú vyžiadaní, aby chodili na testovanie. Do zákona sa dalo, že to testovanie bude zadarmo pre zamestnanca, len problém je ten, že nie je tam jasne uvedené, že kto tie testy platiť bude. A preto sa nechali počuť viaceré odvetvia medzi nimi pekári že ak to budú mať platiť oni tak výsledok bude ten, že na jednu väčšiu pekareň je to 200 tisíc eur náklad, čo je, čo je absolútny likvidačný v podstate záväzok, ktorý len štát prenesie na tých zamestnávateľov. Ja si myslím, že to aj takto dopadne, pretože toto je vláda klamárov. Všetci si pamätáte, že keď schválovali ten očkovací zákon, pri ktorom sa tak dušoval Boris Kolar, že on ho nikdy nepodporí len potom, keď ho podporil, tak povedal, že vyrokoval jednu úžasnú vec, že testovanie na Slovensku pre tých, ktorí očkovaní nie sú, bude zadarmo. Tak všetci viete, že sa za to platí, nikde to nie je zadarmo, to znamená, oni normálne oklamali na kamery ľudí a oklamali ich spôsobom takým, že Uh, len hlúpak dokáže tejto generácii politikov prímoci dnes veriť. A práve preto ja úplne rozumiem zamestnávateľom, že sa ozvali, že z akého dôvodu by toto nemalo byť jasne zadefinované, že tie testy bude platiť štát. Uh, nakoniec to aj tak zostalo, že to nie je jasne uh, ustanovené. Ja osobne si myslím, že to prenesú na zamestnávateľov. Uh, druhá vec, ktorá tam je že napríklad budú môcť zavrieť na 30 dní, budú môcť zavrieť akúkoľvek prevádzku, ktorá teda si nebude plniť tie ich očakávania, teda nebude suplovať funkciu štátnych orgánov na oblasti kontroly. No a tretia vec, že ako som už spomínal, silne idú posilniť právomoci opäť Mikasa. V tejto veci chcem počiarknúť, zdôrazniť. Opozícia na to poukazuje už takmer dva roky. Táto vládna koalícia spolu s prezidentkou Čápotovou znefunkčnili ústavný súd, návolili si tam svojich kamarátov, kadiakých pofiderných právnikov, ktorí s ústavným právom nikdy nič nemali, ale dnes už vidíme, čo je úloha zrejme tých ľudí a to je naťahovať všetky rozhodnutia tak dlho, aby jednoducho sa to stalo až neaktuálne. My sme napadli ako opozícia skutočnosť, že či je možné, aby Mikáz disponoval takými právomocami, že formou výhlášok bude nariadovať, že v podstate aký má byť režim fungovania aj slovenského priemyslu, pretože on s tými výhlaškami vie ísť až takto ďaleko. Viete, že výhlašky sa... Vy nemáte ako občan povinnosť sledovať výhlašky. Zákony sa zverejňujú v zbierke zákonov, ale výhlašky sa v zbierke zákonov neuverejňujú a z toho dôvodu vyhláška je úplne niečo iné. A e, myslím si, že je úplne očividné a zrejme a práve preto je generálny prokurátor dal tiež podnet na Ústavný súd, aby okamžite o tomto rozhodli, mesiace idú, idú pol rok, je tu rok, Ústavný súd nič nerobí. Z Ústavného súdu sa stala ďalšia chorá inštitúcia, ktorá sa dokázala, že nerešpektuje to, na čo bola zriadená, to znamená okamžite zasiahnuť v prípade či už predbežných opatrení, v prípade, ak ide o veci, pri ktorých je čo i len podozrenie, že by mohlo dojsť k porušovaniu ľudských práv, pretože to je základná úloha Ústavného súdu chrániť ústavné zriadenia a ľudské práva. Ľudské práva sú nadriadené nad všetkými právami, ľudské práva nie sú uh, obmedzované na území nejakého štátu, to znamená, nie sú... Nie sú pre prenositeľné na niekoho iného, to znamená, ste ich nositeľom navždy, neviete sa ich zbaviť, nikto vám ich nevie odoprieť, vy sa ich neviete vzdať, ale my na Slovensku sa tvárime, že toto ako keby možné je. Takže toto je absolútny škandál, čo robí Ústavný súd a e, myslím si, že je na čase to otvoriť, e, túto otázku a povedať to úplne otvorene, že áno, Ústavný súd v tejto časti absolútne zriehavame. Ako opoziční politici sme z toho uh, dosť prekvapení, že si to dovolia takto takto to robiť. Um, to, čo bolo už úplný škandál, že samozrejme tieto zákony prišla do parlamentu obajovať uh, uh, pani Koliko ministerka spravodlivosti, to jej vystupovanie v Národnej rade bol úplný škandál, ona tam vy, vykrikovala po poslancoch, že ona si vyprosí, akým tónom alebo, alebo kým, aké argumenty my používame a podobne. Na to som reagoval, zrejme ste to videli a počuli, lebo to video bolo dosť šírené, kde som ju teda trošku sa snažil upozorniť, že ona je ministerka, ktorá sa chodí spovedať do parlamentu. Ona nie je nad parlamentom, ona nie je pod parlamentom, či sa to ľúbi alebo nie. No a e, jasne som jej povedal, že si vyprosíme, aby sa ona vôbec dovolila e, púšťa do debaty, kde bude určovať, akým spôsobom parlament pri jej prítomnosti, teda jej veličenstva má Takže jedna vec, ktorá tam je, že, že Koliková vždy, keď príde do parlamentu, tak väčšinou je to zákon, ktorý končí na ústavnom súde a veľa tých zákonov je bolo pozastavených na ústavnom súde. Toto je ďalší jeden taký ďalší zákon, oni tam dokonca dali e, nový v podstate skutok, to je no, no, nový ako keby čin, trestný čin e, úraženia zdravotného personálu, čo, čo, je tak všeobecná definícia, pretože sme sa pýtali, že čo to znamená. Hej, že či úražením zdravotný personál, aj vtedy, keď im poviem, že ďakujem, neprosím si vašu ja neviem, vakcínu alebo neprosím si čokoľvek, nejaký úkon, že či aj to je ako keby pohrdanie alebo, alebo čo sú teda tie gesta, čo sú gesta, ktoré sú úražlivé a podobne. To znamená opäť tam koliková táto, táto vládna moc sa snažiť dať nejaký bezbrahy, úplne všeobi, majúci nejaký paragraf, aby vedeli, aby vedeli postihovať a terorizovať koho sa im zachce. Takéto proste absurdnosti tam sú, práve preto aj vyzývame Zuzanu Čapotovu, aby vrátila tento zákon naspäť, bol prijatý v skrátenom legislatívnom konaní, teda presne tak, ako to sa robiť nemá, pretože príjmať zákony, ktoré obmedzujú ľudské práva v skrátenom konaní, to znamená behom 24 hodín, kedy ľudia o tom nemajú šancu ani vedieť, že niečo také sa robí, nemajú šancu sa brániť, je to neskutočné zbabelstvo, je to pokritectvo a keď Čaputová tento zákon nevráti, tak len potvrdzuje, čo už všetci vidíme a vieme, že ona je protežantka tejto vlády, ona chráni túto vládu, ona nie je na strane ľudí, ona je na strane tejto vlády a jediné jej poslanie je proste dávať tejto vláde takú právnu istotu a, a dopomáhať jej k tomuto proste bezbrehému fungovaniu. Videli sme tento týždeň, že boli zverejnené prieskumy verejnej mienky, čo sa týka popularity vlády. Um, myslím si, že horšie už to nevie byť, pretože, pretože ak najpopulárnejší uh, člen vlády má dvojtretinovú nepopularitu v spoločnosti, tak to nepotrebuje komentár. Ja nerozumiem, prečo tí ľudia sú ministrami, prečo to chcú robiť. Veď byť minister je v preklade byť služobník ľudí a keď tí ľudia ho tam nechcú, tak ja absolútne nerozumiem, čo to je za mentalitu, že prečo tam sú. Um, jak ráno stáno, že idú robiť pre ľudí a tí ľudia ich nechcú, oni si sami musia rozprávať, že robia pre ľudí, a rozumiete, vy robíte pre niekoho, kto vás nechce, veď to nie je súkromný uh, podnik, kedy si môže podnikateľ povedať, že ja budem vyrábať to, čo ja chcem, za predpokladu, že to ľudia chcú, vediaj, vediaj, podnikatelia musia nájsť klientelu, ktorá tie produkty e, kúpi. To znamená, aj podnikateľ musí byť citlivý na to, že čo chce to okolie. A o to väčšmi by to mal byť politik, ale keď oni, keď oni úplne v pohode, v kľude ráno sadnú do tých BMW aut a, a idú do, sa tváriť, že robia pre verejnosť a tá verejnosť ich nechce, ona už nevie im to dať viac nájavo ako v tých prieskumoch, tak je to dosť taká, by som povedal pre mňa dosť veľký subštandard. Zakončil by som asi ešte takou úplne malou perličkou, čo teda presne ukázalo právne vzdelanie Kolikovej. Vyzvala generálneho prokurátora pana Žilinku, že aby často nepoužíval paragraf 363. To je ten paragraf, ktorý umožňuje prokuratore v prípade, že zisti porušovanie zákonov zo strany orgánov v činných v trestnom konaní. Áno, žiaľ, dámy a páni, drahí Slováci, my žijeme v štáte, kde generálny prokurátor konštatuje, že orgány činné v trestnom konaní porušujú zákony. E, zamyslite sa na to, máte orgány, ktoré majú strážiť zákonnosť a, a my máme zákon, my máme orgány ktorý, pri ktorých generálny prokurátor konštatuje, že porušujú zákony to znamená, ľudia si z daní vlastne platia výpalníkov, ktorí miesto toho, aby chránili ich a, a chránili ich tým, že budú hľadajú na dodržavanie zákonov alebo vymáhajú rešpektovanie zákonov v prípade, ak je nezákonnosť tak my máme orgány, pri ktorých generálny prokurátor skonštatuje, že porušujú zákony a keď vy budete porušovať zákony ako občan tak dostanete za to za to tvrdé tresty a o to väčšmi by tie tvrdé tresty mali dostávať tí, ktorí si na niekoho vymyslia trestné stíhanie, ktorí si uh, vybavia u, u nejakého súdcu, že na vymyslených uh, trestných stíhaní niekoho da do väzby, narobia mu škodu a tak ďalej, potom tú škodu musí platiť daňový poplatník v ich mene. A práve preto úplne otvorene treba povedať, že áno, uh, pred Slovenskom bude stať veľká úloha veľmi jasne zadefinovať, že všetky škody, ktoré nezákonným konaním prokurátorov, vyšetrovateľov, sudcov vzniknú, nebudú to platiť občania, budú to platiť títo ľudia. Pretože ak máte pečiatku a e, viete, že akúkoľvek nezákonnosť, e, na ktorú sa príde odvahu o 5-10 rokov, bude platiť daňový poplatník vo vašom mene, no tak prečo by ste rešpektovali zákon? Je to to isté, ako keby vám niekto povedal, že v poriadku môžete na diálnici chodiť, mali by ste chodiť, ja neviem, na nejakom oseku 110, ale ak pôjdeš 170 a niekto ťa namerá, tak ten rozdiel nebudeš platiť ty ako šofer, ale zaplatí to, uh, bude to platené z rozpočtu Slovenskej republiky, no tak ma, mo, môže vám to byť úplne tak jedno. A toto presne sa deje. Vidíme, že tie rozhodovania sú úplne škandalozne, no a No a generálny prokurátor úplne krásne odpovedal, že on bude používať ten paragraf v každom jednom prípade, pri ktorom orgány či iné v trestnom konaní porušia zákon. Myslím si, že už viac nevedel túto pani poslať, kade ľahšie, pretože ona vlastne ho vyzvala, že ako keby povedala, že viete čo, ale to auto by nemalo zastavovať na každej stopke. To je asi taká logika. Hej. nemala by veľmi často, by ste nemali zastavovať, keď vidíte stopku. Hej. To znamená, on má povinnosť generálny prokurátor využiť paragraf 363 pri každom jednom prípade, kde vidí, že došlo k porušeniu zákonov. Pretože na tom je postavený náš uh, právny systém, že prokuratúra má dohliadať na zákonnosť. Na zákonnosť, aby prokurátora nezneužívala svoju moc na šikanovanie ľudí tým, že sa budú vytvárať e, falošné dôkazy alebo sa budú prehliadať dôkazy, ktoré sú vo váš prospech a podobne. Takže takto je postavený, či sa to niekom páči alebo nie je náš právny systém a keď sa to nepáči kolikovej, no tak to vypoveda niečo o nie, ale nie o tom systéme ako takom. Takže e, myslím si, že, že tá neespokojnosť ľudí, ktorú oni proste môžu vidieť. Úplne to zaklincoval pán Náď, ktorému povedali, že má teda 20, 25% nespokojnosť. Opýtali sa ho, čo na to hovorí a on opravil moderátora, že nemá 25, ale že ma, nemá 25% popularitu, ale má až 26%, že on si to pozrel, že je to úplne že úžasné číslo, že ďakuje ľuďom, že je to fantastické. Takže pri takýchto odpovediach, dámy a páni, je každému jasné, že, že túto svetlo na konci tunela nie je a práve preto všetkých pozývam, 17. novembra budú demonstrácie v akékoľvek podobe, treba nerezignovať na to že e, občianskú nespokojnosť by ľudia mali vždy byť pripravení prejaviť a v tejto veci si myslím, že je na čase, aby sa rozhybali aj slovenské odbory, pretože tie zákony, ktoré v parlamente v týchto dňoch sú príjmané, Uh, už si neviem predstaviť, že ako môžu byť viac orientované proti zamestnancom, ako sú. Pretože rúši sa napríklad uh, pandemická PNK, keď hovoria, že ten COVID, uh, tá tretia vlna bude oveľa horšia ako druhé. Druhá vlna bola, tak nikto nerozumie, že prečo idú rušiť napríklad pandemickú PNK. Ja keď som sa na to pýtal verejne, je to na videu, uh, poslankyne Káveckej, tak ona povedala, že na také emotívne výlevy, povedala slovo výlevy, ona nebude reagovať, tak uh, Takto sa oni k tomu stávajú a práve preto by mali odbory už prestať e, sa tváriť, že ich sa to netýka, pretože ak sa neozvu teraz, tak potom už neviem, kedy sa plánujú ozývať. Ďakujem veľmi pekne, pozývam vás na odber môjho kanála na YouTube. V prípade, že čokoľvek bude tento týždeň aktuálne, tak dám príspevok s tým, že... Najbližšie dva týždne teraz parlament zasadať nebude a na, na tú ďalšiu schôdzu uvidíme, že ktoré zákony budú také, ktoré stojí za to komentovať. Ďakujem ešte raz a prajem príjemný zbytok víkendu.